To je pekné. Tak vyberieme niečo na budúce, poď. Ale na budúce, to hovorievala aj mama, na budúce. Škrečka som nemohla mať, no, ten je smrdel. Na pse nebol nikdy čas, korytnačka, tá bola zase nebezpečná. A na mačky má alergiu. Čo? No, opuchajú oči, v jednom kuse kýcha, stačí, keď je 10 minút v byte s jednou mačkou. Ale ja sa nemôžem pozerať, ako si smutná. Vieš čo, tá cica by k tam asi pasovala najviac. Vieš, oni sú také samostatné. Asi by ani nevadilo, že sme často vonku, vieš? Ale veď ty nemáš rád mačky. No, človek sa vyvíja. Nemôžem si pomôcť, mne sa začali páčiť také tie, ale tie, vieš, také chlpaté, také tie perské. Perské, áno, tie sú ale krásne, ale oni sú veľmi drahé. Ale na to treba investovať do toho, nebudeme šetriť, nebudeme mať predsa obyčajnú, nie, čo? Tak pôjdeme nejakú vybrať. Jasné, kúkneme na internete, skočíme do auta, ideme pre ňu. Tak, no, mama, ale veď ona by už k nám v živote neprišla. Pravdu. Tomáš, ty si tú mačku spomenul kvôli mame?